Aj Miezgovce patria medzi obce, ktoré boli oslobodené 4. apríla 1945. Tento významný deň v jej dejinách si občania pripomenuli najprv 6. apríla, kedy miestny dobrovoľný hasičský zbor zorganizoval tradičný turistický pochod na Jankov vršok za účasti 33, väčšinou mladých ľudí, ale aj celých rodín. Následne v sobotu 7. apríla miestna organizácia Slovenského orla zorganizovala turnaj vo volejbale zmiešaných družstiev. Po skončení, ktorého starosta obce Juraj Trgyňa spolu s predsedom oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Trenčíne Jánom Holíčkom položili pamätné vence k miestnemu pamätníku v obci. Súčasne bol vyhodnotený aj spomínaný volejbalový turnaj. Na prvom mieste sa umiestnil Slovenský orol, dobrovoľný hasičský zbor skončil na druhom mieste, no a tretie miesto patrilo telovýchovnej jednote. Ceny volejbalovým družstvám odovzdal predseda miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Ján Fraňo.